Obec Očko sa môže pochváliť unikátnou historickou pamiatkou, ktoré by mali už čoskoro prinavrátiť jej zašlú slávu. Reč je o mohyle, ktorá pochádza až z mladšej doby bronzovej. O tom, že ide o veľmi významnú pamiatku veľkých rozmerov, a to nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, niet pochýb. Bohužiaľ sa na nej negatívne podpísal nielen zub času, ale aj vyčíňanie vandalov. Bol tu pochovaný veľmož z 10. až 13. storočia pred našim letopočtom. Údajne bol veľmi významný človek, lebo nezvykli všetkých veľmožov takto pochovávať honosne, ako bol tento náš. Mohyla, ktorá sa nachádza v tesnej blízkosti tejto dedinky, je výnimočná v tom, že pochádza z obdobia veľatickej kultúry a bola prvým objavom svojho druhu vôbec. Ďalej sa tu našli v germánskej vykopávky, to bolo z roku 300 nášho letopočtu, takže tá mohyla je výnimočná tým, že vlastne o 1000 rokov Germáni tu začali pochovávať. Našla sa tu taktiež veľmi významná alabastrová nádoba, pochádzajúca zo Stredomoria z Rímskej ríše. Mohyla roky je v takomto stave, ako je teraz. Vlastne obec sa venovala len koseniu a udržovaniu tohto areálu. A bola stále likvidovaná vandalmi. Boli tu porozbijané okná, ktoré obec dávala zasklievať. Občianske združenie Hrate Matín sa rozhodlo obci podať pomocnú ruku. Najskôr len pri vypracovaní projektov, neskôr padla dohoda, že si túto mohylu zoberú do prenajmu. Teraz je to v takom štádiu, že mohyla už je odozdaná tomuto občianskému združeniu s tým, že aj obec by sme sa chceli podieľať na rekonštrukcii. V prvom rade, čo sa týka tohto roku, keď sa trošku vyčasí, chceli by sme začať hlavne s úpravami terénu a potom oplotenie. Na ministerstvo kultúry bola odozdaná žiadosť na dotáciu týkajúca sa obnovy tejto pamiatky. Ak by bola schválená, získali by finančné prostriedky vo výške 16 700 eur na rok 2015. Za povšimnutie však stojí aj ďalší objekt, tzv. Krvavá krčma, ktorej legenda hovorí o tom, že viac ľudí do nej vošlo, ako z nej vyšlo. Aj toto miesto prejde rekonštrukciou. Krčma, myslím, že tá sa asi len tá podlaha vyspraví. Tie expozície by sa mali doplniť. Do budúcna malo by to vypadať aspoň tak, jak to bolo tu predtým, než to bolo rozkradnuté. Do budúcna očakávame aspoň zvýšenie turizmu, lebo myslím si, že je to na takej trase, kde je Čachtický hrad, sú tu miniatúry Podolie, takže po ruke by bola aj Očkov. Všetko tak zatiaľ nasvedčuje tomu, že mohyle v Očkove konečne svitá na lepšie časy. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.